nezúčastnia. Je tu 6 nádherných dievčat a vy môžete hlasovať práve pre ne. Zhruba o 6:30, o 2,5 hodiny sa dozvieme, ktorá odíde odtiaľ ako Miss BMW pre ročník 2015. Idem. Troška sa nám to zvrhalo, ale prečo nie? Ktorý to všetko samozrejme chce zväčšniť a ináč darmo, ale prírodu neoklameme, pretože takáto grupa ľudí sa tu nesklbila ani keď sa tu prezentovali rusínske holosy, ani počas driftu, ale práve 6 pekných dievčat vás dokázalo prilákať, aby ste prišli sem medzi nás.